Vládku obieha pri... Jaká blúčka tam bola? To je radosť robiť autoškolu. Sme s tebou. Te sama nemá cez zranie. Čo vidíš? To sú tu takí špekulanti. Poďme. A konec. Nerovka, konec. Zapáte elektriku, lebo to sverovka nejde. Snaj. Dobrý. Už zase. Ježiš, to nerob, prosím, nie, nechcem len toto havárku riešiť. Ja sa chystám jedno. Tak by sa ma práve, že on je zaradiť za nás ešte. Tak nečakaj na mého náhodu. Ja som si predstavila, jak mu mali obieha, víš? Áno, že... Že to tlačí s očami, s ušami, so všetkým. Je medzi, nie, Dedo, prosím. Dedo. To je jak môže. Zákruté. To mi vysvetlí. Babka už na to dosraná poberá. Babka už ružené to. Umýjala v ruke. Ty čo chcel spraviť? Ideme na to. Nechol vždy, no ide. No to zbyťa. Prosím ťa, obehni ho, lebo im nejde zle. Nejde nič. Prehľadom tu môžeš. To je piči už bolo toto. Debil, no tak to jsem neviděl.